prúdil život ďalej. Skupina mladých ľudí sa nechala inšpirovať zamrznutím na hlavnej stanici v New Yorku, kde sa v jednom momente prestalo hýbať viac ako 200 ľudí. V Bratislave sa ich stretlo vyše 150. Väčšina z nich, ktorí sú súčasťou jednej kresťanskej mládeže v Bratislave. Ostatní sa pridali na základe e-mailov, webu a tak ďalej. Pokyny pre nadšencov boli jasné. Po zaznení signálu sa zastavte a na 3 minúty sa prestaňte hýbať. O 15. hodine sa tak v bratislavskom nákupnom centre zastavil čas. Po 3 minútach sa život znova rozhýbal. Okolo idúci návštevníci netušili, čo sa deje. Celú situáciu šokujúco sledovali. Samotní zamrznutí boli z celej akcie nadšení. No bolo to zaujímavé, úplne dobre. Dobrý pocit, je to proste proti komercii, ja to tak vidím v tom. Má to taký svoj osvetovo-kultúrny prvok. Bola to veľmi zaujímavá situácia pozerať sa na tých ľudí, ako v tom uponáhlanom svete sa zrazu dokážu zastaviť. Takáto akcia sa na Slovensku uskutočnila po prvýkrát, podľa slov organizátorov však nie posledný. René, Medzihradský, TA3.